Ak sa chceš zbaviť tvojich bolestí natrvalo a nemáš už ďalej chuť vyhadzovať zbytočné peniaze na masáže, tabletky alebo chiroterapie, ktoré fungujú len dočasne, je tu pre teba pohybová terapia, ktorá rieši problém mechanicky priamo ku koreňu. Za tento spôsob navracania sa k pôvodnej a vrodenej funkčnosti nášho tela vďačíme ľuďom ako Jill Bush, Jerry Scheffler a Ricky Stenzi, ktorí začali skúmať a analyzovať pohyb starovekých civilizácií, divokých zvierat a vrcholových športovcov, ktorí dokázali viesť svoj život bez bolestí a zranení. Mne osobne táto technika vrodeného pohybu zachránila život pred operáciou s bedrovým kĺbom a dokázala mi zachrániť poškodený chrbát, ktorý mi spôsoboval vyrážajúce bolesti od platničky do dolnej končatiny, problémy s kolenami, bolesti v hrudnej a medzilopatkovej oblasti či bolesť lakťa. A to všetko z nesprávnych pohybových návykov, kde sa moje kĺby nadmerne opotrebovali. Pohybová terapia nielenže zbavuje bolesti chrbta a kĺbov, ale navracia pôvodnú funkčnosť nášho tela a mení celkovú štruktúru pohybu, čo má za následok kvalitnejšie držanie tela. Ja vám ponúkam vstupné vyšetrenie, komplexnú diagnostiku pohybového aparátu a následné vypracovanie rehabilitačného plánu na mieru podľa vašej potreby s ohľadom na váš zdravotný stav. Individuálne hodiny nie sú len o tréningoch. Riešime všeobecné dýchanie a to, ako pracuje naša bránica. Upravujeme každodenné pohybové návyky a dostávame úlohy na naciťovanie nášho tela aj počas bežného dňa mimo tréning. Plus k tomu to všetko doľaďujeme primeraným fyziostabilizačným cvičením. Pre viacej informácií ma navštívte na Instagramovom profile, kde v príbehoch pod názvom Terapia a spolupráca sa dozviete o mnoho viac. Ďakujem a verím, že aj vy si ešte dnes zakúpite vstupenku do života bez bolesti.